Ja si jednoducho myslím, že takýto lístok, aj keď je domáci, aj keď neviem aký, nepatrí do polievky. Podľa mňa to nebolo umyté. Bože, čo tie prsty? Mám čisto umyté ruky. Neviem, či mi to nepovyťahovalo aj pár blond. Takýto dezert som si predstavovala na večeru. Odpadla som. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.